Samospráva mesta Handlová sa prostredníctvom občianskeho združenia Dobrý úradník zapojila do projektu ministerstva vnútra s názvom Zabezpečenie dobrej správy vecí verejných na Slovensku. Počas 3 mesiacov zhromažďovala dôkazy o tom, že to, čo robí, je v súlade s 12 princípmi demokratickej samosprávy. A to znamenalo pohľadať na webovom sídle alebo v našich systémoch, v našich foldroch, dajme tomu, všetky možné dôkazy toho, že sa tak veci dejú, napríklad, že fungujú rôzne procesy, alebo že mesto alebo samospráva komunikovalo isté veci, že zverejňujú sa veci na úradnej tabuli, že používajú všetky komunikačné kanály na to, aby sme obyvateľom mesta dávali na vedomosť všetky dôležité veci, že ich zapájame do ankiet, že zverejňujeme výsledky, že sú tam mestské zastupiteľstva, že sa to všetko točí, že všetko môžu v podstate pripomienkovať aj ľudia. Toto sú všetko veci, aj keď len časť ako keby toho, čo to obnášalo. Bola to 3-mesačná tvrdá práca, kde sme museli naozaj prácne hľadať dôkazy aj v našich archívoch. Pri tomto hľadaní sme v podstate prišli aj na to, že čo u nás v samospráve funguje a kde máme ešte nedostatky, na ktorých určite budeme pracovať. Samotný už vlastne tento projekt je veľmi dobre prepracovaný. Prepracovaný v tom, že zapája do toho jednak tú internú samosprávu, ktorá sa aj samohodnotí, to je ten benchmarking, ktorý sme my spracovávali. Potom je tam veľmi dôležitá zložka a to je v podstate, ako vás hodnotia obyvatelia. Ďalšou veľmi takou vzácnou oblasťou je hodnotenie volenými zástupcami a všetky tieto ukazovatele sa sčítajú. Je to taká pomerne komplikovaná schéma. Potom nastúpili projektoví manažéri, zobrali všetky tieto údaje, teda od volených zástupcov, od obyvateľov, od toho benchmarkingu, ktorý robili sme my ako úradníci. Všetko to vyhodnotili, popísali, ako s nami spolupracovali, ako sa im javila tá spolupráca a poslali to všetko na teda hodnotenie priamo na Európsku komisiu. Európska komisia zhodnotila, že handlovská samospráva sa riadi podľa stanovených princípov a udelila jej certifikát kvality a cenu v podobe 12-hranného kryštáľu, ktorý definuje 12 princípov dobre spravovanej, už dnes vieme, že excelentne spravovanej samosprávy miest a obcí. Veľmi nás teší, že v podstate zo strany aj eurokomisárky alebo teda ľudí Európskej komisie, ktorí boli priamo na oceňovaní, odznelo to, že už samotné zapojenie sa do tohto projektu znamená veľmi veľa. Je to v podstate ich misia, ktorá sa zaoberá demokratickým riadením vo všeobecnosti viacerých štátov, takže tieto kritériá sú nastavené pre všetkých 27 štátov Európskej únie. O to viac si vážime, že aj na v podstate úrovni európskych pravidiel samospráva mesta Handlová dostala toto ocenenie, čo je významnou mierkou toho, že všetci ľudia na tomto úrade v každej jednej oblasti, či už je to sociálna, komunikačná, výstavbová, finančná, plánovacia, pracujú takmer na 100%.